Zdravím vás, tu je kanál Jeden Pán, Jeden Boh a vítam vás u nového videa s názvom Štruktúra a účel cirkvi, kde my sa pozrieme na to, ako pravoslávna cirkev sa definuje ako cirkev, čo je cirkev a hierarchiu v cirkvi, čo je to biskup, čo je to kňaz, čo je to diákon, môžu byť ženy kňažky, aj na to sa pozrieme. A čo je apoštolská postupnosť? Čiže v prvom rade by som rád predstavil vôbec cirkev ako koncept, čo to vlastne znamená a čo je cirkev. Cirkev je jednoducho Bohom ustanovená spoločnosť ľudí. Nie je to spoločnosť ľudí, ktorá sa rozhodla oslavovať Boha, ale je to niečo, čo Boh ustanovil, kde sa ľudia majú schádzať. Ako sa tá spoločnosť ľudí má definovať? Čiže máme podľa pravoslávnej vierovky, veríme v nicejské kredo, verím v jedného Boha Otca, verím v jedného Pána Krista, ktorý bol ukrižovaný, spasil nás, Svätého Ducha, ktorý prorokoval, a v jeden krst a tak ďalej. Uznávame Krista za spoločnú hlavu, mám chybu, čiže čo to znamená, neuznávame pápeža, ako napríklad u katolíkov, ale uznávame Krista. On je hlava cirkvi. On je ten, ktorý riadi cirkev. On je ten, ktorý dal sľub apoštolom. Ako povedal Petrovi, on je ten kameň, jeho viera, na ktorú nebudú môcť premôcť žiadne zlé sily. Sú obrazom kresťanského života, čiže to spoločenstvo ľudí, to nie je nejaké multikultúrne spoločenstvo, kde sú hinduisti, moslimi, židia, pohánia. Nie, sú tam len kresťania. A tí kresťania robia všetko, čo kresťania musia. Zároveň uznávame cirkevný rád, čiže uznávame biskupa, kňažstvo, diákona a máme apoštolskú postupnosť. Čiže to nie je len tak, že my sme si vymysleli tých kňazov a biskupov, ale je to niečo, čo ustanovila samotná cirkev, je to niečo, čo ustanovil Boh, aby sme mali. A títo biskupy, všetko, čo oni učia a tvrdia, majú od apoštolov. Pretože čo spravili apoštoli, aby sa zachovalo ich učenie? Rukopoložili ľudí, určitých ľudí, aby zachovávali vieru, ochraňovali kresťanskú tradíciu. Cirkev je zároveň obraz Boha, keďže to je obraz Boha na zemi. Cirkev je miesto, kde vidíme vlastne celú históriu ľudstva, to je prvá vec, a zároveň vidíme, ako Boh tam sídli. Čiže je to miesto, kde špecificky Boh sídli. Samozrejme, Boh je všade, ale cirkev je to miesto, kde na 100% viem, že je Boh. A takisto ako Boh, pretože on ustanovil túto cirkev a je to miesto, kde 100% nesídli Boh, nemáme taký koncept, že by cirkev nikdy nebola, vždy bola. Už od toho, ako boli prví ľudia, bola cirkev. Cirkev je nevesta Kristova, takzvané. A takže sa pozrime na to, čo veríme o cirkvi. Veríme, že cirkev je jediná. A ako je jediná? Toto mimochodom vychádza z nicejského kreda. Cirkev je jediná, svätá, všeobecná, apoštolská. Čiže čo znamená tá jediná? Neveríme, že ako protestanti by niektorí povedali, my neveríme, že pravoslávna cirkev je len nejaký konár v strome medzi ostatnými konármi.
Áno. My veríme ako pravoslavná cirkev, že my sme ten strom. Tie konáre sú pravoslavná cirkev a aj korene sú pravoslavná cirkev. Veríme, že my sme jediné kresťanstvo a ostatní sú heterodoxní alebo heretici. Neveríme, že... Samozrejme, nechceme tým povedať, že cirkev je... že Boh nezachraňuje mimo cirkev, ale cirkev je to, čo ustanovil Boh. To si treba dodať. Je to niečo, čo ustanovil Boh. A samozrejme, niektorí môžu dodať, katolíci hlavne, že ako pravoslávni môžu byť jediní, keď máme gréckych pravoslávnych, máme ruských pravoslávnych. A všetci majú iné kanóny, majú trochu inakšiu štruktúru. A takisto ako v prvom liste Korinťanom píše svätý Pavol, že ako je jedno telo a má mnoho údov a všetky údy tela, hoci je ich mnoho, tvoria jedno telo, tak aj Kristus. Čo sa tým chce povedať? Je to, že síce máme gréckych pravoslavných, máme ruských pravoslavných, máme Gruzíncov, máme Srbov, máme Československú cirkev. Všetci sa podriadujeme niekomu inému, keďže my nemáme pápeža, máme synodálnu vládu, ale všetci, je to federácia cirkvi, pretože všetky tie cirkve môžu mať síce niečo iné, čo vychádza už z ich tradície a ich kultúry. Všetci veríme v jedno. Veríme v Boha, veríme v Krista, máme tú istú dogmu. Neexistuje niečo také, že by teraz ruská cirkev, grécka cirkev alebo srbská, by sme sa všetci tu nazvali heretici. Nie sme ako protestanti a rozhodne nie je to tak, ako si myslia katolíci, že len preto, lebo sú tam kultúrne rozdiely, tak to teraz znamená, že sú tam aj dogmatické. Práve naopak, sú tam kultúrne rozdiely, ale nie sú tam dogmatické rozdiely. Cirkev je svätá. Čo to znamená, že je svätá? Nie len, že cirkev je niečo, čo bolo ustanovené Kristom, koho telo je sväté, ale pôsobí v nej Svätý Duch. V cirkvi máme tajny, máme krst, máme liturgiu, bohoslúžbu, tak ako je to, aký je obrazom, povedzme, chrám v Starom zákone, tak presne to isté je cirkev. Cirkev je miesto, kde sme v kontakte s Bohom. A pretože je svätá, tak je pod ochranou Boha. Čiže nemôže sa stať niečo také, že teraz cirkev by sa rozhodla učiť heréziu. Samozrejme, môžu byť ľudia v cirkvi, ale cirkev samotná to vie opraviť. Vie nastoliť pravdu zase naspäť. Cirkev nie je spoločenstvo ľudí, ktoré sa rozhodlo uctievať Boha. Je to Boh, ktorý rozhodol, že ustanoví to spoločenstvo ľudí. Čiže cirkev je svätá. A vedie k duchaplnému životu, zároveň je to pilier, na ktorom stojí kresťanská viera. Ako sa píše v Efezanom, muži, milujte svoje ženy, tak ako aj Kristus miloval cirkev a vydal za ňu samého seba, aby ju posvetil očistým kúpelom vody a slovom, aby si pripravil cirkev slávnu, na ktorej niet poškvrny ani vrásky, ani nič podobné, aby bola svätá a bez poškvrny. Zároveň cirkev je všeobecná. Čo to znamená? Cirkev je tu pre každého. Je určená pre každého. Ku každému sa správa takisto. Nie sme rasisti, nie sme sexisti, neveríme, že teraz nejaký človek má menšie alebo väčšie práva než ten druhý. Cirkev je všeobecná, je určená pre každého. Tým pádom, či už je niekto prezident alebo robotník, tak
tak každý má uchovávať Kristov zákon. Každý má byť dobrým človekom. Každý má dodržiavať 10 prikázaní. Každý sa má snažiť nejako priblížiť k tomu Kristovi. Preto, keď hovoríme, že cirkev je všeobecná, čo to v skutočnosti znamená, je to, že tie učenia, ktoré nám dali apoštoli, ktoré vychádzajú od Krista, tak to patrí každému. Neexistuje také, že jeden človek nemusí niečo dodržiavať, alebo musí viac dodržiavať. Všetci dodržujeme takisto veci, tradície, role, ktoré musíme v spoločnosti. Zároveň odmieta nové učenia. Čo to znamená? Cirkev, keďže je ustanovená Bohom, tak ani veľmi nedáva zmysel, že by sa nejak menila, čo sa týka dogmy, pretože tým pádom by sa menil aj Boh. A znamenalo by to, že máme teraz nové zjavenia. Čo vieme z písma, vieme povedať, že to je nezmysel. Ako sa píše v Matúšovi apoštolom, choďte teda a získávajte mi učeníkov vo všetkých národoch a krstite ich v mene Otca i Syna i Svätého Ducha a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Čiže tu máme prísľub Krista, že on bude tu s nami až na konci, až do konca sveta. Tým pádom tie učenia, ktoré nám on dal, tu budú až do konca sveta a apoštoli a biskupy sú tu od toho, aby nás krstili, učili všetky národy. A to bol aj účel apoštolov, získávať učeníkov vo všetkých národoch. Zároveň máme cirkev je apoštolská. A toto je veľmi dôležitý bod, ktorý si musíme povedať. Čo to znamená, že cirkev je apoštolská? Cirkev je apoštolská znamená, že cirkev od doby apoštolov až do dnes sa nezmenila učením. Čiže zachováva učenia, liturgiu, ktorú máme, alebo omšu, rannú bohoslúžbu, večernú bohoslúžbu, ako sa stavajú chrámy, ako sa obliekajú kňazi, čo učíme o Bohu, čo učíme o Kristovi, je v priamej kontinuite s tým, čo učili apoštoli. A tým apoštoli založili cirkev a požehnali biskupom, aby ju udržovali. Čiže máme v písme, kde apoštoli, keď už zomru, tak čo sa stane s cirkvou? A mnohí veria, že vtedy hneď ako zomrel posledný z apoštolov, tak cirkev sa zrazu rozpadla. Lenže čo apoštoli spravili preto, aby sa nerozpadla? Požehnali biskupom, rukopoložili biskupov, kňazov, aby zachovávali ich učenia. A čo máme naľavo obrázok, tak to je práve nejaký protestantský článok a tam novinár tam napísal, žurnalista, že cirkev raz umrie. Prečo? Znie to strašne, ale cirkev je založená ľuďmi a vidíme aj cirkve, ktoré založil apoštol Pavol, tak už vlastne neexistujú. A tým pádom cirkev sa neustále mení, učenia sa takisto menia, ale čo vidíme? Cirkve, ktoré založil apoštol Pavol, doteraz existujú. V Korinte, v Solúni napríklad, to ešte doteraz existujú tie cirkve. Rímska cirkev doteraz existuje. Aj keď neveríme, že zachováva to, čo apoštoli učili, furt vidíme, že existuje tam nejaký podklad k tomu, k tým apoštolom. A to je to, čo znamená, keď hovoríme, že cirkev je apoštolská, že všetky učenia, ktoré učí cirkev, viem skrze apoštolov. Biskupy zachovávajú tieto učenia po celý čas. A keď sa pozrieme na to historicky, tak je to pravda. Boli síce kresťania, ktorí učili niečo iné než apoštoli, ale neskôr sa nestali kresťania, kvôli tomu neboli kresťania. Vidíme, že aj biskupy,
aj prvotní kresťania dávajú dôraz na túto apoštolskú postupnosť, pretože tá je kľúčová k tomu, ako my vieme, že cirkev je pravdivá alebo nie. No môžeme sa pozrieť na iných biskupov, môžeme sa pozrieť na to, čo oni učili, čo ich učili iní biskupy a tak ďalej, až sa nakoniec dostaneme k apoštolom. Tak a teraz sa dostávame k hierarchii v cirkvi, čiže k tej kňažskej službe. Čo to znamená? Čiže najvyšší. Kto je najvyšší? Pre katolíkov je to pápež. My samozrejme nemáme pápeža. A tu je to, čo mnohí, aj katolíci, aj protestanti si mýlia ohľadom pravoslavnej cirkvi. Je, že oni, napríklad katolíci, častokrát povedia, že no my máme pápeža a vy máte ekumenického patriarchu, alebo vy máte ruského patriarchu. Takže u nás to nefunguje tak. My sme federácia cirkvi, my nie sme centralizovaná cirkev. My sme federácia cirkvi, ktorá je jediná, sveta, všeobecná, apoštolská. Ale pozrieme sa teraz na hierarchiu cirkvi. Čiže kto je najvyšší v tej cirkvi? No najvyšší boli v prvom rade apoštoli. Keďže tí dostávali priame učenie od Krista, oni zakládali cirkve, oni rukopoložili biskupov a oni mali autoritu a duchovnú moc nad cirkvou. Ako sa píše v Janovi, Ježiš im znova povedal, pokoj vám, ako mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. A keď to povedal, dýchol na nich a povedal im, príjmite Ducha Svätého, tým, ktorým odpustíte hriechy, budú im odpustené. Tým, ktorým zadržíte, budú zadržané. Tým pádom vidíme, že svätý Pavol nebol, teda svätý Peter, apoštol, nebol jediný, ktorý mal tú moc, ale všetkým sa dostal ten sľub, lebo verili v to, čo Kristus učil. A tým pádom dýchol na nich Svätého Ducha, aby ho prijali, ktorý ich bude viesť k spravodlivému životu, k správnemu učeniu a bude im dodávať silu a nádej. A to je to, čo majú aj biskupy za úlohu doteraz. Čiže zachovávať Kristovo učenie, vykonávať sväté tajny a riadiť kresťanov. Čiže dneska bohužiaľ už nemáme apoštolov, ale máme biskupov. A kto sú biskupy? To sme si povedali. Biskupy sú rukopoložení následovníci apoštolov. A vidíme aj v Biblii, že biskupy existovala tá funkcia biskupstva. Nezanedbávaj dar milosti, ktorý máš v sebe, ktorý si dostal prostredníctvom proroctva, keď na teba starší vkladali ruky. Že tu vidíme, že ten dar milosti aj dar proroctva tak dostal len kvôli tomu, lebo dostal Svätého Ducha a bol rukopoložený za biskupa. Preto ti pripomínam, aby si roznecoval oheň Božieho daru, ktorý si dostal vkládaním mojich rúk. A ďalej sa píše, preto som ťa nechal na Kréte, aby si dal do poriadku, čo ešte ostáva a aby si v mestách ustanovil starších, ako som ti prikázal. Má to byť bezúhonný muž jednej ženy, má mať viaceré deti, ktoré nie sú obviňované z neviazaného života a neposlušnosti. Čiže už tu vidíme, že biskup nemôže byť len tak hocikto. Vidíme, že musí byť bezúhonný muž. Musí mať veriace deti, ktoré nie sú obviňované, musí byť jednej ženy, čiže musel mať len jednu ženu. A musí to byť príkladový kresťan. Čiže biskup sa nemôže stať len tak. Niekto. A je to pravda. Proste biskup sa človek stáva väčšinou, keď je veľmi starý. A teraz niektorí, ktorí sa trochu vyznajú v tejto kňažskej hierarchii, si možno povedia, že ale ako môže mať biskup jednu ženu? Veď oni boli v celibáte. Kňazi. No lenže u katolíkov kňažský celibát a vlastne kňažský kňaz, že musí byť v celibáte, tak to je praktika, ktorá bola neskôr vymyslená. Pravoslávni veria, že kňazi sa môžu ženiť,
dokonca sa môžu aj rozviesť. Samozrejme nie už vtedy, keď už sa stali kňazmi, ale keď sa majú stať kňazmi a ten muž má ženu, tak sa s ňou nerozvedie. Ale bude ženatý. Bude to ženatý kňaz. U biskupov už to je ináč. U biskupov čo funguje je to, že keď už je niekto biskup, už nemôže mať ženu. Už sa musí plne sústrediť na Boha. A teraz čo to znamená, že biskup má to byť bezúhodný muž jednej ženy? No, znamená to, že tá jedna žena, tak mohol mať jednu ženu, ale minimálne jednu, čiže nemohol byť rozvedený. A zároveň, čo si treba dodať, je to, že to, čo my poznáme ako biskupa, lebo vidíme v Biblii, že tam sa vyslovene nepovie biskup alebo kňaz, ale používajú sa to ako synonyma. A lepší preklad preto by boli starší. A prečo? Pretože keď sa napríklad pozrieme na funkciu kňazstva, oni nerobia iné veci oproti biskupom. To sú ľudia, ktorí vykonávajú sväté tajny a starajú sa o ľudí. Čiže nič iného oproti biskupom. Až na to, že biskup je niekto, kto musí byť už v celibáte, čiže už nemôže byť v manželstve. A je to ten, ktorý riadi cirkev a je to ten, ktorý dostáva to učenie priamo od apoštolov. A nie je to ako kňaz. Lenže, čo si treba dodať, tak je to, že slovo biskup a kňaz, ono sa veľmi ťažko rozdeľuje v Novom zákone. A vidíme to aj v histórii, že funkcia kňaza v prvotnej cirkvi neexistovala. Existoval len biskup a neskôr si povieme aj diákon. Čiže to boli dve funkcie. Kňazstvo sa objavilo až ďaleko neskôr. A objavilo sa práve preto, lebo kňazstvo lebo proste veľa ľudí konvertovalo, nie všade mohli byť biskupy a byť biskupom nie je ľahká vec. Nie je to také, že človek sa stane kresťanom a na druhý deň je biskup. Biskup to je veľmi veľká zodpovednosť a to sa nedáva len tak niekomu a nie každý môže byť biskupom. Tým pádom sa otvorila kňazstvo ako funkcia, čo je povedzme taký polobiskup alebo 90% biskup. Lebo môžu mať manželky, môžu mať deti, ale neriadia tú cirkev. Tým pádom, keď sa tu hovorí, že musí to byť bezúhonný muž jednej ženy, tak čo sa tu hovorí, nie je ani tak o biskupov, ale skôr o tých kňazov. Lebo ono ani vtedy nebolo definované. To je to, čo si musíme dodať. V tej dobe, keď apoštoli vytvárali cirkev a keď rukopoložili biskupov, diákonov, aj kňazov, tak neboli tieto veci úplne definované. Čo je presne biskup, čo je presne kňaz. Často sa to používa synonymne. Čo je podstatné, je to, že teraz už to máme definované, tak ako to má byť. A čo si k tomu treba dodať, je, už som aj zabudol, čo som chcel povedať, proste dôležité, čo si musíme s týmto podotknúť, je to, že existovali tie funkcie. Apoštoli založili biskupov, kňazov a diákonov. A kto sú diákoni? Diákoni sú najnižšia funkcia. Oni pomáhajú kňazom a biskupom pri bohoslužbách. Čiže diákonia musia to byť 12. Biskup môže mať 12 diákonov a to sú tí, ktorí vypomáhajú biskupovi. 12 teda zvolali zhromaždenie učeníkov a povedali: nepatrí sa, aby sme my opúšťali Božie slovo a obsluhovali pri stoloch. Preto si, bratia, vyhliadnite spomedzi seba 7 osvedčených mužov,
plných ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme na túto službu. My sa však budeme plne venovať modlitbe a službe slova. A vidíme, svätý Justín učeník píše, aké boli funkcie diákona, čiže napríklad diákon mohol držať čašu s príjmaním. Mohol dávať príjmanie ľuďom. Tí, ktorí sú povolaní diákoni medzi nami, dávajú každému z prítomných príjmanie chleba, na ktorom bola vykonaná Eucharistia, a vína a vody, a nesú ich tým, ktorí sú neprítomní. Čiže vidíme, že má extra funkcia, alebo môže do oltárnej časti chrámu, kam nesmú ženy napríklad. A môže tam vykonávať. Môže vypomáhať bohoslúžbe, vypomáha biskupovi, vypomáha kňazovi. Čiže k čomu sa dostávame, je ženy ako kňažky. Čiže s týmto všetkým, čo sme si povedali, je možné, že by sa žena stala kňažkou. A kedysi sa, a väčšina hovorí, hlavne protestantov, že sa to kedysi nerobilo, lebo sme všetci boli sexisti. A tým, že teraz už nie sme sexisti a žena môže mať také isté vzdelanie ako muž, tak tým pádom ženy môžu byť kňažky. Vidíme, anglikánska cirkev má ženy biskupky, luteránska cirkev takisto. Lenže treba si dodať, že ženy nikdy nemohli byť rukopoložené na kňažku a je to niečo, čo je vyhradené mužom. Ako sa píše v 1. Timotejovi, žene však nedovolujem učiť ani vládnuť nad mužom, ale nech si počína v tichosti. Adam bol totiž stvorený ako prvý, potom Eva. Čiže tu svätý Pavol píše o tom, ako kňažská služba je niečo, čo môže vykonávať len muž. Nie je to sexistické, pretože ženy majú inú rolu v cirkvi a muži majú inú rolu v cirkvi. A vidíme z apoštolskej tradície, vidíme aj zo starozákonnej tradície, že ženy toto nikdy nemohli vykonávať. A niekto teraz, kto sa vyzná v Biblii, môže povedať, ale však vidíme ženy kňažky, vidíme diákonky v cirkvi. Lenže čo si treba dodať, tak aj služba diákona nebolo definované v tej dobe. A keď sa pozrieme do Biblie, napríklad v Rímanoch, kde máme svätú Fébu, ktorá je diákonkou v cirkvi, tak nemyslíme o tom tak ako o dnešnom modernom diákonovi, ako tu. Ale myslíme o tom tak, že žena, keď sa, alebo hoci kto sa nazval diákon, tak to bol jednoducho pomocník. A žena, keď sa nazvala diákonkou, to bola proste žena, ktorá vypomáhala v chráme. Vypomáhala kňazovi nie v bohoslúžbe, pretože do oltárnej časti nemôžu ženy, ale vypomáhala v chráme. Je niekto, kto sa starala o ten chrám, kto napríklad umývala podlahu, poutierala stoličky, neviem čo ešte. Robila sviečky, hocičo. Áno. Čiže túto definícia diakonky úplne nefunguje. Tá moderná definícia, ako vtedy. A čo si ďalej povieme, je napríklad svätý Klement Rímsky. Svätý Klement Rímsky o tom píše jasne. A obety a služby prikázal vykonávať starostlivo, a aby sa nevykonávali unáhlene alebo neusporiadane, ale v stanovených časoch a obdobiach. A kde a kto ich má vykonávať? Sám určil svojou najvyššou vôľou, aby sa všetko konalo so zbožnosťou podľa jeho dobrej vôle. Priateľne a požehnane, lebo kým sa riadia inštitúciami majstra, nemôžu sa pomieliť. Veď najvyššiemu kňazovi boli pridelené jeho náležité služby a na levitov sú uložené ich náležité služby, laik je vyjázaný laickým nariadením. Čiže tu vidíme svätý Klement Rímsky, ako píše, že keď už aj môžu mať ženy také vzdelanie ako muži, tým pádom môžu byť kňažky. Svätý Klement jasne píše, že nie je to tak. Každý máme iné služby pridelené. Laik má robiť laické veci, kňaz má robiť kňažské veci, muž má robiť
určité veci. Žena má robiť určité veci. Vidíme to aj o cirkevnej hierarchii. Píše: Apoštoli pre nás dostali evanjelia od Pána Ježiša Krista, Ježiš bol poslaný od Boha, Kristus je teda od Boha a apoštoli sú od Ježiša. Obaja teda prišli z Božej vôle v určenom poradí. Keď teda dostali poverenie a boli plné uistení vzkriesením nášho Pána Ježiša Krista, potvrdení v Božom slove s plnou istotou Ducha Svätého, vyšli s radostnou zvesťou, že Božie kráľovstvo má prísť. Kázali teda všade na vidieku i v meste a určili svoje prvé plody, keď sa osvedčili v Duchu Svetom za biskupov a diákonmi, tým, ktorí mali uveriť. A to neurobili nejako nanovo, lebo o biskupov a diákonoch bolo napísané veľmi dávnych čias, lebo takto hovorí písmo na istom mieste: Ja ustanovím ich biskupov spravodlivosti a ich diákonov vo viere. To sa píše mimochodom v Izajášovi. A čo tu máme? Hovorí aj svätý Klement znova. Biskup a diákon je niečo, čo je ustanovené od apoštolov až ku Kristovi, predpovedané už od starého zákona. Čiže nemôžeme povedať, že tieto funkcie proste budeme ignorovať alebo už nebudú fungovať. Tertulian, ktorého samozrejme neuznávame ako cirkevného otca, je to veľmi dôležitý človek, ako jeden, povedzme, z tých prvotných kresťanov, ktorí nám dosvedčia, že toto bola vierouka kresťanov. A čo on píše? Nech ukážu začiatky svojich cirkví a odhalia rád svojich biskupov, ktorí by mohli pokračovať v postupnosti. Ako ich prvý biskup mohol mať za príčinu alebo predchodcu jedného z apoštolov, alebo apoštolského otca, ktorý bol dlhý čas s apoštolmi. Apoštolské cirkvi totiž uchovávajú zoznamy biskupov práve týmto spôsobom. Smyrnenská cirkev napríklad uvádza Polikarpa, ktorý bol vymenovaný Janom. Rímska cirkev predstavuje Klementa, ktorý bol vysvetený Petrom. A podobne aj ostatné cirkvi poukazujú na mužov, ktorí boli vyzdvihnutí na biskupský stolec samotnými apoštolmi. Mali ich ako vlastné výhonky z apoštolského semena. Čiže čo tu Tertulian píše? O tom, že cirkev musí mať apoštolskú postupnosť, cirkev má apoštolskú postupnosť a musí mať všetky jej učenia, musia mať zoznam biskupov, akých mali, to je prvá vec, a ten biskup musel byť rukopoložený biskupom, ktorý bol rukopoložený apoštolmi. Znova svätý Ignátius píše: Všetko robiť v zbožnej zhode, biskup predsedá podľa Božej podoby a presbyteri podľa podoby apoštolského koncilu s diákonmi, ktorí sú mi najviac drahými, ktorým bol zverený diakonát Ježiša Krista, ktorý bol s Otcom pred svetmi a zjavil sa na konci čas. Buďte spojení s biskupom a s tými, ktorí vám predsedajú, ako príklad a poučenie o neúplatnosti. Preto ako Pán neurobil nič bez Otca, buď sebou samým alebo apoštolmi, tak ani vy nerobte nič bez biskupa a presbyterov. Už tu svätý Ignáty píše o tom, aby sme robili všetko v zhode s apoštolmi, a ako vieme, že robíme všetko v zhode s apoštolmi, je práve skrz biskupov a presbyterov, kňazov, diákonov. Aby sme sa nepokúšali robiť nové učenia, ak to nepochádza od apoštolov. Pretože oni, tí biskupy a presbyteri, oni zachovávajú cirkev. Čiže na záver, čo si môžeme povedať? Kresťanská cirkev musí byť jediná všeobecná apoštolská sveta a všetky tieto 4 podmienky vidíme v pravoslávnej cirkvi a že je splňa. Zároveň vidíme hierarchiu cirkvi, biskupy, kňazi, diákoni, že to je niečo, čo bolo už ostanovené v starom zákone, niečo, čo rozvinuli na tom apoštoli, a je to niečo, čo môžu len konkrétni ľudia robiť. Len konkrétni ľudia môžu byť biskupy, kňazi, diákoni. A vidíme, že kľúčová vec, od čoho ja viem rozlíšiť medzi jednou cirkvou a od druhej cirkvi, je, či má apoštolskú postupnosť. Či svoje učenia
dokáže obhájiť pred apoštolmi. Respektíve, že viem ich učenia, každej tej obidvoch cirkvi, viem nejak dokázať, či je to od apoštolov alebo nie. A s tým by som skončil toto video. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem, dúfam, že ste si užili toto video. Dajte like, dajte odber. Dúfam, že nás aj naďalej budete podporovať a s Bohom.